Príjemný večer. Aj reportéri sa venujú téme, ktorá otriasa starým mestom. Kto získava byty na lukratívnych adresách v historickom centre Bratislavy? Keď som tieto zoznamy pridelených bytov dostal, tak hneď mi bolo nápadné, že tam veľmi veľa ľudí figuruje z miestneho úradu. Niekoľko mesiacov sa chystali na záverečné finále mamičky súťažiace v celosvetovej súťaži Mrs. Globe. Na Slovensku sa však doteraz žiadne finále nekonalo. To bol pre nás nenormálny šok, že zrazu to nie je. Začínajú sa reportéri. Vitajte. Prečo dostávajú nájomné byty v starom meste v centre Bratislavy prominenti, ich deti a obchodní partneri? Aké sú vôbec kritériá na prideľovanie týchto bytov a kto o žiadostiach rozhoduje? Táto reportáž bude o podozrivých kšeftoch s bytmi, ale najmä o roky nevypočutých žiadostiach o pomoc. Zistili sme, že tam je minimálne rodinkárstvo a že určite tam je korupcia a jeden presúva zodpovednosť na druhého, ale bohužiaľ pán starosta sa pod všetko podpisoval, čiže niekto musel niesť zodpovednosť a nesie ju. Som presvedčený, že to bolo košer v rámci tých podmienok, ktoré máme. Absolútnej transparentnosti sa dá povedať, že nie, že nebolo to transparentné. Tieto praktiky v starom meste fungujú žiaľ už 20 rokov. Žiaľ Bohu, je to o ľuďoch, o ľudských záujmoch, o ich charaktere. Kauza prideľovania bytov v centre Bratislavy siaha k politickým špičkám. Napríklad Jan Figeľ dostal byt len za asi 55 000 korún. Chcem, aby tento byt slúžil dobročinnému cieľu. Nebudem jeho dlhodobým vlastníkom. To dostali ľudia, len neviem za aké zásluhy, ale my, čo sme tam mali žiadosti už od neviem koľkých rokov a pýtali sme, aj sme hovorili, že máme malé dieťa, nemôžeme používať teplú vodu, nemáme kúrenie, v zime sme tu, tak nám odpovedali ich jednoznačne, že oni nemajú žiadne byty. A my sme ich prosili, hociaký byt, treba aj druhej kategórie, že by sme si to vlastnými silami nejako upravili, tak nám nebolo nič ponúknuté. Len odpovede aj z magistrátu, aj zo Starého mesta sme dostávali, že žiadne byty voľné nemajú. Toto bolo všetko krásne, si viete predstaviť. Ešte ja som tu robila jeden čas domovničku, proste keď som bola na materskej. No a to všetko bolo zasklenené a tuto sedel vrátnik, ktorý ľudí púšťal. A v 70. rokoch vyzeral veľmi pekne. Mal peknú fasádu. Dom na Drevenej 10 v centre Bratislavy patril pôvodne židovskej rodine Ferdinanda Fuchsa. V 39. bol prinútený predať ho nemeckému podnikateľovi Antonínovi Mózemu. Na základe Benešových dekrétov štát tento majetok skonfiškoval. Dedička de facto arizátora Antonína Mózeho získala dom späť v 90. rokoch. Krátko po reštitúcii ho predala aj s nájomníkmi. Podobný osud postihol tisícky slovenských rodín. Z bytov ich doslova vyháňajú ich súčasní majitelia. Pomoc teda očakávajú od štátu, ale najmä od mesta. Založili sme pred 5 rokmi občianske združenie. Účelom toho združenia bolo pomôcť ľuďom, ktorí bývajú v nájomných bytoch, ktoré sú vydané v reštitúcii a v privatizácii. Bohužiaľ týmto ľuďom nikto nepomáhal a tí ľudia sú naozaj v zúfalej situácii. A mňa absolútne nezaujíma nejaká pravica, lavica, ani politika. Ja som nikdy v žiadnej politickej strane nebol, nie som ani nebudem. Reštituentom nie je možné dať byty, pretože mestské VZN-ko neumožňuje prideliť byt užívateľovi bytu bez ohľadu na to, či je užívateľom bytu v zreštituovanom dome alebo v inom dome. To, že samospráva by im mohla pomôcť, neplatí všeobecne, mohla by im pomôcť len výberovo, povedzme 2, 3, 4 rodinám za rok, ale tých rodín bolo v Bratislave asi 270. 270 nehnuteľností bolo reštitúvané, 2300 bytov bolo, čiže z tohto hľadiska im nemôže samospráva pomôcť, pretože nemá na to nejaké prostriedky. A samospráva, pokiaľ tie možnosti má, tak je povinná podľa mňa pomôcť. Žiaľ, v starom meste sa dialo čosi iné. Potichučky, kontroverzne sa prideľovali byty známym poslancom a známym ľuďom z miestneho úradu absolútne za chrbát verejnej kontroly, čiže za chrbtom zastupiteľstva.
Reportéri nakrúcali príbehy o obyvateľoch reštituovaných domov už niekoľkokrát. Nový majiteľ nehnuteľnosti na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave ich odškodnil. Pomerne nízkym odstupným ich však poslal do bezútešnej situácie. Jedna z obyvateľiek, Jana Šuplatová, si na tie časy spomína takto. V roku 1991 vlastne prišli noví majiteľia, vraj noví majiteľia, ktorým bol teda dom vrátený naspäť. Pán majiteľ povedal, že teda je ochotný nás vyplatiť sumou 500 000. V roku, ja neviem, myslím, že v 2001-2002 za to sa nedala kúpiť ani garzonka v Petržalke. Ešte v roku 2002 som hľadala riešenie pre bezvýchodiskovú situáciu v reštituovanom dome. No a keďže ja som sa narodila v Starom meste, bývali sme v Starom meste, tak som hľadala pomoc na miestnom úrade. Podala som si vtedy žiadosť o nájom mestského bytu. Momentálne sa dozvedáme o škandále s bytmi a ja som skutočne šokovaná z toho, že bežný človek jednoducho nemá šancu na to, aby dostal byt v Starom meste. Hoci sa tu narodil, hoci tu 20 rokov vyrastalo jeho dieťa a proste na rôznych možných inštitúciách som to riešila, jednoducho som nemala šancu. A niekto tú šancu má. Prečo? Veľmi zaujímavo mi odpovedali z ministerstva výstavby, kde mi teda dali veľmi dôležitú informáciu, že to mám riešiť na mestskom úrade. Kde som teda samozrejme zase chodila ako na hodiny klavíru a kde mi teda nikto nevedel poradiť, iba že som si každý rok obnovovala tú žiadosť o nájom mestského bytu. Vyhľadala som aj nejakého pána poslanca, pán poslanec Čiernik sa mi vtedy asi hodinku venoval a veľmi ma pochopil a to bolo tak asi všetko, pretože je tiež zo Starého mesta a tým pádom mu bolo jasné, že by nerád odišiel tak, ako som bola ja z reštituovaného bytu vlastne nútená opustiť ho a riešenie žiadne. Čiže výsledok je vlastne taký, že sama matka a žena, ktorá živí svoju rodinu, tak musí proste si brať hypotéku, si musí brať stavebný úver a niekto tu dostane byt za, nie že 10% ceny, proste za minimum. Keď som tieto zoznamy pridelených bytov dostal, tak hneď mi bolo nápadné, že tam veľmi veľa ľudí figuruje z miestneho úradu. Napríklad pán starosta vymenoval poradnú komisiu, ktorá mu predkladala zoznamy, ktorým ľuďom by sa mali prideliť byty. Bohužiaľ, tá komisia bola v zložení právnik miestneho úradu, potom tam bol poslanec pán Pištek a vedúca majetkového oddelenia pani Mozolová. Pani Mozolová, hneď som videl, pridelila byť svokre, pán Pištek pridelil alebo rozhodol o tom, že jeho spoločníkom vo firme boli prideľované byty. To išlo hneď od pána starostu, jeho sekretárka, vedúca takého, takého oddelenia. Teoreticky mohol som prideliť byt synovi pána Straku, rovnako ako synovi vedúcej stavebného úradu. V tomto prípade pre mňa, ktorý poznám problémy vedúcej úradu a jej zásluhy na rozvoj Starého mesta, to rozhodnutie je jednoznačné. Je to spravodlivé, že sú uprednostnené? Malo by to tak byť? Vy si myslíte to, že je to zlé, nespravodlivé? Ja sa pýtam. Ja sa tiež pýtam. Moji rodičia to cítia ako jednu veľkú nespravodlivosť, pretože dlhé roky žijeme v bytoch v Starom meste, ktoré sú vlastne odkúpené majiteľmi a žiadame o pridelenie nájomných bytov, pretože v takýchto pomeroch, keď vám noví majiteľia robia zlé, sa vlastne žiť nedá. To znamená vypínanie plynu, odstránenie vchodovej brány. Pozrite, akí ľudia dostali od Starého mesta byt. Potrebujú ich podľa vás viac ako vy? No už tak pravdepodobne nepotrebujú, ale takto na Slovensku jednoducho chodí a bohužiaľ my Slováci sme taký holubičí národ, že už si na to začíname zvykať a o 2 dní na to všetci zabudnú. Ak sa dnes kompetentní v Starom meste tvária, že všetko robili v súlade so zákonom, v dobrej viere alebo v nevedomosti pokračovali v praktikách svojich predchodcov, nehovoria pravdu. Súčasný starosta Andrej Petrek mal už na začiatku svojho funkčného obdobia, teda v roku 2007, k dispozícii správu z kontroly Najvyššieho kontrolného úradu. A tá o netransparentnosti vo výbere nájomníkov obecných bytov hovorí veľmi jasne. Preverením systému prideľovania obecných bytov na prenájom bolo zistené, že tieto obecné byty boli prideľované netransparentne, nakoľko neexistoval žiadny oficiálny poradovník žiadateľov o pridelenie týchto bytov.
Ďalej boli zistené aj prípady antidatovania nájomných zmluv alebo nedodržiavania interných noriem v súvislosti s prideľovaním týchto bytov. Ja som nevidel toto vyhlásenie Najvyššieho kontrolného úradu, ani neviem, aké podklady slúžili k takémuto záveru. Neviem sa k tomu vyjadriť. Podľa mňa prideľujeme to plne v súlade s tým, čo od nás požadoval kontrolný úrad. Som presvedčený, že je to plne v súlade so všetkými predpismi a zákonmi. Transparency International Slovensko v priebehu septembra 2010 posielala infožiadosti aj dotazníky všetkým 100 najväčším samosprávam na Slovensku, vrátane teda Starého Mesta, a na základe teda našich žiadostí nám bolo zaslaných niekoľko odpovedí. Väčšina z nich bola negatívnych, čo sa týka transparentného uverejňovania informácií. Ako príklad môžem uvieť, že zasadnutia komisí sa nemôže zúčastniť verejnosť. Nemajú elektronické evidencie žiadosti, nepoužívajú verejné žrebovanie ako dominantný spôsob prideľovania bytov. Takisto nie sú uvedené kritéria na prideľovanie bytov, neexistujú zápisnice z rokovania komisí, neexistuje aktuálny zoznam žiadateľov o byt a takisto zoznamy bytov a komu boli pridelené. Po vypuknutí škandálu o protekčnom a netransparentnom prideľovaní bytov sa Staré Mesto odhodlalo k na prvý pohľad ústretovému kroku. Ľudia, ktorí už roky žiadajú o nájomný byt, si mohli pozrieť údajne posledné voľné nehnuteľnosti. A ak chcú, môžu sa do nich okamžite nasťahovať. Ako to ostalo potom predchádzajúco? To je kopka. Toto sú aké byty? Prečo ich ľuďom ukazujete? Lebo sú tie, ktoré máme vedené ako byty, ale sú voľné. A voľné sú, pretože sú neobyvateľné. To je len ukážka, že ak sa dneska, v tomto momente bavíme, že čo v správe Starého Mesta zostalo, tak aby to ľudia videli. No ja neviem, čo si mám mysleť. Je mi trochu doplaču, no ale tak keby človek mal prostriedky, tak by som znovu išla do toho už aj na staré kolená. Takto vyzerajú byty, o ktoré sa to Staré Mesto malo starať. A starala sa o to aj domová správa, čiže tí ľudia platili aj za správcovanie a toto je výsledok, do akého stavu sa tie byty dostali. Ja chcem povedať také, že to Staré Mesto sa presne tak o nás, nájomcov, ktorí bývame v tých reštituovaných a privatizovaných bytoch, tak presne takým istým spôsobom sa o nás staralo. Sú len dve podmienky na to, aby ste získali obecný nájomný byt v Starom Meste, a to, že nevlastníte inú nehnuteľnosť a máte trvalý pobyt v Bratislave. Na základe nich Miloslava Zemková pridelila 661 bytov, Andrej Ďurkovský za 8 rokov 941, Peter Čiernik 119 a Andrej Petrek 37. Byt do nájmu a následne aj do osobného vlastníctva tak získali mnohí politici, známi umelci, podnikatelia, ale aj rodina členov výberovej komisie. Mnohí ho obratom predali práve tým, čo o prideľovaní bytov rozhodovali. Viete, a keď som začal odhalovať pravdu, tak so mňa začali robiť eštebáka a máte to tak. Za dobrotu, na žobrotu. Tu je môj spis, toto je kópia. Ja som sa nenarodil 15.12.43, ale narodil som sa v 45. Moja manželka nikdy nepracovala na správe služieb diplomatickému zboru, vôbec už nejako upratovačka. Môj otec sa nevolal Kristián, ale Anton, moja matka sa nevolala Anna, ale Kristína. A v správe o získaní k spolupráci je uvedený podrobný popis, ako ma údajne získala EŠTB k spolupráci. Neviem, ako získala EŠTB spolupracovníkom, ale veľmi pochybujem, že sa to stávalo tak, že po zdvorilostných frázach a privítaní som súhlasil s tým, že ja som EŠTBák. Viete, mám tu taký kádrový posudok, ktorý vypracovala EŠTB a ten svedčí o mojej spoľahlivosti a preto si ma vybrali aj tí ľudia, aby som bojoval za ich práva a preto si ma aj vybrali, aby som to dotiahol do konca. Situácia sa od roku 90 radikálne zmenila už a my potrebujeme zmeniť zákon. To je jedna vec, to je základ. Druhá vec, potrebujeme zmeniť prax. Tretia vec, dnes už internet je dostupný pre všetkých, to znamená, všetky tieto veci musia ísť na internet. K tomu, čo sa stalo, už je ťažko dneska ako rozprávať, každý bude si prihlievať polievočku. Myslím si, že to ukazuje, aké pomery v našom meste vládnu a že je potrebné tie pomery zmeniť. Som presvedčený, že existuje možnosť nastaviť ten systém tak, aby nájomné byty dostali v prvom rade ľudia, ktorí ich potrebujú,
najmä zo sociálnych dôvodov, z toho, že nemajú možnosť si inak zaobstarať byt. Aj oni by si chceli byt kúpiť, ale nemajú na to často finančné prostriedky. Máme ich v Petržalke veľmi veľa a my máme v Petržalke vytvorený systém, ktorý nemá takéto problémy, pretože každé 3 mesiace predkladáme do miestneho zastupiteľstva správu o tom, komu sme pridelili byt. Ja si myslím, že podstata celého toho dnešného medializovaného problému spočíva niekde v roku 92 nasledujúcich, keď sa prijal zlý zákon, ktorý mal zasuplovať zrušenie druhej vlny kuponovej privatizácie a ľuďom troška zalepiť oči a ponúkli najmä vo veľkých mestách ako protihodnotu to, že ľudia, ktorí bývajú v nájomných bytoch, si ich budú môcť od samosprávy odkúpiť. A toto zlé vtedajšie rozhodnutie vygenerovalo aj ten dnešný mediálny problém. A spravilo rukojemníkmi ľudí, ktorí bývajú v reštituovaných bytoch, pretože keby vláda vtedajšia rozhodovala racionálne, tak tých reštitutentov finančne odškodní a ľudia mohli v tých bytoch bývať slobodne. Mnoho samospráv na Slovensku je príkladom toho, že tieto všetky informácie sa dajú zverejňovať, ako príklad uvedie mesto Martin, ktorý tieto štatistiky má uvedené. A tak nevidíme dôvod, prečo by samosprávy nemohli tieto informácie zverejňovať. Je to čisto zase o ľuďoch a o tej politickej vôli tieto informácie dať na verejnosť a prenechať ich verejnej kontrole. Tu v bratislavskom Istropolise malo byť v sobotu